It's the fortress you build, it's your big heavy shield that will be your end. It's your flickering light, your moderate delight that seems to offend. I know you want to be numb for the years yet to come and survive the soul, so that you finally open your eyes frozen. No a Barbakán, verte čo neverte, má už 18 rokov. Takže už sme veľkí a dospelí. We don't get to see you through. I know I'm not the type of friend that you need, but give me your hand. Zaujímavý film a podľa mňa aj taký trošku na zamyslenie. Takže bola som spokojná s ním. Myslím, že bol výborný. Som potešený, som rád, že som tento film videl. Mám sa s kým o tom rozprávať. Zobrazenie odsudzenia bolo vystihnuté dokonale. I know I'm not the type of friend that you need, but give me your hand, please. I don't mean to be mean, I know what you've seen on your way down there. O 1 a o 5 mietame 2 bloky súťaže krátkych filmov v Akadémii umení. A je to výber 10 krátkych filmov z rôznych krajín sveta a sú to naozaj veľmi zaujímavé filmy. Takže pre ľudí, ktorých baví film, tak toto vrelo odporúčam. Programu určite vypichol Krajinu šťastia napríklad, je to iránsky film, máme tu iránskych tvorcov, je škoda si neprísť pozrieť ich úvody. Tak ja by som určite išla na Marčina Vrolu, ktorý si sám uvedie Telefón a krst. SMP o 8. Vidíme sa. Veľmi rád by som vás pozval na koncerty v klube 77. Určite stojí za pozornosť koncert kapely The Cubes, takisto ako aj formácie z Lokod a určite milým prekvapením bude aj maďarská formácia Volkova Sisters. Tešíme sa na vás, na si to užijete.